alebo možno nie sú až také fiktívne. Počúvaj, Macochama, čarovný prútik, začarovala ťa. Popolu všetky, jej okrava, do popolúška mala želanie. Počkať, vydržte, vydržte. Myslím, že už rozumiem. Vlastne som nič nepochopil. Dach, a čo budeme robiť? Dievčatom, čo ti okolo si ušlo pred nosom? Pred nosom. Popoluška je jej meno, slúžka, čo si stretol raz. Je to to, čo si chceš zobrať zas a zas, zas a zas. Keď bol bál, keď bol bál, keď bol bál, tak keď bol bál. Popoluška je tá kráska, keď bol bál. Nie, na plese som tancoval s Anastáziou. Nie, nie, princík si to myslí iba vďaka Popoluškinej macoche. No, hej, zlá stará teta. Je tam kviazba, je tam prútik čarovný. Čarovný. Prečo je náš princes taký zmetený? Zmetený. Zabudol už na tú krásku, na ten tanec, na jej tvár. Ešte vždy je čas, aby sa spamätal. Dal, dal, dal. Keď bol bál, keď bol bál, keď bol bál, keď bol bál. Popoluška je tá kráska, keď bol bál. Ho, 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 počkať, vravíte mi, že som pod magickou kliatbou? A teraz tá najhoršia časť. Popoluška chcela dokázať. Dokázať! Pani zlá ju odtiaľ dala vykázať. Ó, nie, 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 nie! Čas, čas! Dá, prepáč. Dievča je už na lodi, čo na veky ju oplaví. A už iba princi princ ju zachráni. Veď keď bol bol, keď bol bol, keď bol bol, keď bol bol. Chce svoje stihla vziať. A kliatba spadla medzi vás. Už o chvíľu zmizne z očí. Tak spomen si už sám. Kliatba? Kvôli kliatbe si myslím, že to dievča splesuje Anastázia?